Dobrý deň, milí poslucháči. Máme tu prvý podcast v tomto školskom roku a spolu s nami je tu pán riaditeľ, inžinier Marek Rybár. Dobrý deň, pán riaditeľ. Ďakujem, dobrý deň aj tebe, Jutka. Začal nám nový školský rok, tak čo keby ste nám povedali, čo je v tomto školskom roku, čo sa chystá? No ja predtým, ako začneme, by som ťa chcel, Jutka, privítať na tejto stoličke, lebo naši dvaja chalani, ktorí ťahajú tento podcast už druhým rokom, sú štvrtáci. Za chvíľočku nám asi odídu zo školy, ak si ich tu ešte nepodržíme. A verím tomu, že budeš dobrou náhradou a držím palce, aby si sa za tento rok popri nich ešte niečo naučila a aby zase tu vznikol taký kolektív ľudí, ktorí to budú ťahať aj ďalej. No a k tomu, čo nás čaká tento školský rok, tak verím tomu, že nová partia na podcastové štúdio. Verím tomu, že šikovní prváci, čo zatiaľ vyzerá celkom, že sú použiteľní a že z nich niečo za tie 4 roky dokážeme dostať. No a pevne verím tomu, že tak ako som už v minulosti spomínal, že máme rozbehnuté také snahy ohľadom projektu, ktorý má byť na tejto škole, takže už tento rok konečne začneme. Už sme vo fáze, kedy máme vydané stavebné povolenie, a verím tomu, že začneme spúšťať verejné obstarávania a vlastne v rámci projektu začať prerábať celý odborný výcvik s investíciou vyše 4 milióny. Takže skutočne verím tomu, že to vybavenie na tej škole aj priestory v rámci odborného výcviku sa posunú, ale že úplne kvalitatívne zase ďalej. Nastali aj nejaké zmeny medzi pedagógmi? Máme v zásade jednu zmenu, máme novú pani asistentku, ktorá je teda na polovičný úväzok asistentka a na polovičný úväzok učiteľka slovenčiny pani Maňkošová. Síce zatiaľ sme spolu iba druhý týždeň, ale vyzerá, že by to mohlo byť úplne v poriadku. Milá osoba, pozitívna osoba, verím, že bude vychádzať aj so žiakmi, že aj vy ju budete mať radi. Takže zatiaľ vyzerá, že celkom dobrá voľba. Dopočula som sa, že je na škole aj nový školský podporný tím. Poviete nám niečo viac, čo je jeho úlohou a kto ho vlastne tvorí? No, v zásade nový školský podporný tím nám vyplýva z toho, že asi aj vy vidíte aj v televíznych novinách, možno aj medzi spolužiakmi, že tých problémov medzi deťmi je viac ako bývalo niekedy a sú to problémy aj také trošku iného charakteru. My keď sme boli deti, tak nás trápilo, čo zle urobíme niekde a komu nejakú srandu vyparatíme. Vy viacej žijete možno na sociálnych sieťach, viacej prežívate potom svoj nejaký vnútorný život, s tým sú spojené potom akoby aj nejaké ďalšie dôsledky. A veľmi sa mi páči iniciatíva teda akoby ministerstva aj Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý nás podporuje v tom, aby na školách vznikali také podporné tímy pre študentov. Podporný tím by mal byť tvorený vlastne psychológom a potom asistentami a ľuďmi, ktorí sú zodpovední za jednotlivé oblasti. Na našej škole zatiaľ nebola vytvorená pozícia psychológa, lebo ono nám to troška tak akoby zaostávajú tie veci, že síce vytvoríme pozície psychológov, ale tých psychológov školských není v regióne dosť, takže si ich nevieme nejakým spôsobom získať. Takže na tom pracujeme tiež a snažíme sa, že ak by sme aj našli ďalšie školy v okolí, že by sme si toho psychológa možno požičiavali, ale vlastne teraz máme dve pedagogičky na tejto pozícii, také zdieľané. Jedna je teda tá spomínaná pani Mankošová, tá je aj súčasťou toho školského podporného tímu a druhou je Evka Štefanková, ktorá je zároveň výchovnou poradkyňou. Takže oni dve. K našim prvákom oni teraz nastúpili k novému odboru, odborný pracovník. Obchodný pracovník, pardon. A v čom je tento odbor vlastne iný od pracovníka marketingu? No, my sme v zásade, nechcem to povedať tak hlúpo, ale toto dostali akoby, že už hotové na tanieri. Na Slovensku trpíme tým, že máme veľa odborov. Skutočne, že veľa odborov, ktoré majú podobnú náplň, obsahovo sa veľmi nelíšia, akurát sa volajú inak, lebo bola móda vymýšľať stále nové odbory, ktoré sa budú zaujímavejšie volať a obsahovo to nebolo až tak doriešené. Takže v rámci zlučovania odborov a redukcie teda počtov odborov sa asi, myslím, že 4 alebo 5 odborov s podobným zameraním zlúčili pod jeden odbor. Takže náš pracovník marketingu, ktorého sme mali,
už na tejto škole dlhodobo, sa v rámci tohoto zlučovania aj s ďalšími odbormi zlúčili do jedného odboru, ktorý sa volá obchodný pracovník. Naďalej tam zostávajú akoby tie výkonové štandardy, ktoré boli aj v tom pracovníkovi marketingu, akurát sa to inak volá. Je tam taká troška väčšia flexibilita, že človek si v rámci, to funguje tak, že nejaký štátny vzdelávací program, ktorý je taký ako celkový predpis, a potom školský vzdelávací program, kde si škola prispôsobí ten odbor na svoje podmienky. A my naďalej aj v rámci tohoto obchodného pracovníka chceme rozvíjať okrem tých klasických ekonomických zručností, ako vy mávate účtovníctvo, ekonomiku, marketing, tak vlastne zameriavať sa aj na tú oblasť online marketingu. Vlastne v rámci toho boli teraz vyškolení aj 2 pedagógovia a práve tento rok ideme zavádzať už aj pre vás, ako pre druhákov, nejaké novinky, akým spôsobom plánovať obsah, akým spôsobom tvoriť obsah, akým spôsobom si urobiť to pozadie za tým vytipovať, charakterizovať, pre koho je môj výrobok určený, urobiť si opis tej osoby, zacieliť na neho kampaň, využívať nástroje na Instagrame, na Facebooku, na TikToku. Takže toto je to, čo sa nikde na školách neučí a myslím, že tak trošku akože zaostávame za tou realitou, ktorá je, a to by som chcel, aby sa už u vás tento rok vlastne premietlo a aby ste aktívne s týmto začali pracovať. Takže teraz sme vo fáze toho, že pedagógovia sú čiastočne preškolení, ideme postaviť na to plán na odbornom výcviku, podľa ktorého budete postupovať. Vyčleníme vám aj nejaký finančný budget, tak aby sa to dalo robiť akoby, že naozaj, že si nejaké kampane aj budete platiť a hlavne, aby ste vedeli navrhnúť tú kampaň, aby ste ho vedeli zrealizovať a potom dodatočne vlastne analyzovať, že či to malo nejaký prínos, aký to malo prínos, koľko ľudí mi to oslovilo, koľko ľudí to, dajme tomu, pritiahlo do môjho e-shopu a tak ďalej a tak ďalej. Takže v zásade pokračujeme v pracovníkovi marketingu, obohatenom o ten online marketing, ale pod názvom obchodný pracovník. Čo sa týka duálneho vzdelávania, s akými firmami naša škola spolupracuje? Momentálne máme certifikované pracoviská s 5 zamestnávateľmi, z toho kľúčoví zamestnávateľia sú 2, Neumann, bývalý Neumann Components, teraz Neumann Services, to je vlastne firma rovno oproti za cestou. Ďalší Neumann Fließpresswerk, to je tiež materská firma, alebo teda sestierská firma tej spoločnosti. Oni obidvaja sa venujú nejakému obrábaniu hliníkových súčiastok, ale každý troška s iným zameraním. Firma Tomák v Hodruši, to je tiež CNC obrábanie, a firma Design of Exact Engineering, tiež strojárina, vlastne firma, ktorá robí formy na odlievanie plastových výrobkov. A potom vlastne v odbore grafik digitálnych médií firma Mistro, čo je reklamná agentúra, ktorá sídli tu priamo akoby v našich priestoroch. Takže to je 5 tých firiem, s ktorými spolupracujeme. Ale najviac, čo sa týka počtu, tak máme firmy Neumann, kde sú študenti umiestňovaní. A ak by to išlo so všetkými zamestnávateľmi, tak ako s firmami Neumann, tak by to bolo úplne super. Skutočne ako musím pochváliť aj ústretovosť, aj štipendia, ako majú naši žiaci nastavené v tých firmách, tak to v regióne nemá nikto. Ďakujeme vám, pán riaditeľ, že si pre nás našli čas. A ja ďakujem aj vám, milí poslucháči, že ste tu s nami dnes boli, a prajem vám úspešný školský rok. Ďakujem za zavolanie a to isté aj do mňa.